Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a toto je podcast Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Viac informácií nájdete na www.jojzdravie.sk. Keď človeku vstúpi do života cievna mozgová príhoda, môže mu ho celý zmeniť. Na to, aby sa človek mohol k svojmu pôvodnému životu vrátiť, alebo aby aspoň tú cievnu mozgovú príhodu prežil bez s čo najmenšími následkami, potrebuje kvalitnú a včasnú rehabilitáciu. A o tom, ako takéto zotavovanie vyzerá a o tom, kto môže takémuto pacientovi pomôcť, sa budeme dnes rozprávať s Alžbetou Husarovič. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pani Alžbeta Husarovič cievnu mozgovú príhodu prežila, zvládla, prekonala a zároveň je zakladateľkou občianskeho združenia, riaditeľkou občianskeho združenia Porážka. Áno, Porážka SK, tak sa to volá. A vítam u nás aj pani Marianu Hodosi, ktorá je rehabilitačnou lekárkou v špecializovanej nemocnici Vitalita v Lehnici a vy sa práve takýmto pacientom venujete. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň, ja vás vítam obidve dámy. A ja by som, pani Alžbeta, začala s vami. Cievnu mozgovú príhodu ľudia často vnímajú ako ochorenie, ktoré postihuje starších ľudí. Ľudí, ktorí majú aterosklerózu, ľudí, ktorí majú už nejakým spôsobom poškodené cievy, ale vás cievna mozgová príhoda zastihla mladú. Naozaj, koľko ste mali rokov? Mala som presne 28 rokov, teraz som to počítala, ako sme sa predtým rozprávali. Mala som babetko v brúšku v 10. Mm-hmm. týždni. To znamená, že vy ste boli na začiatku tehotenstva. Mm-hmm. Vy si niečo z tých prvých momentov, keď sa vám to stalo, všetko. Pamätáte? Všetko, všetko si pamätáte? Mm-hmm. A ako to vyzeralo? Čo sa stalo? Od začiatku? Mm-hmm. Bola som v práci, robila som koncipientku v advokátskej kancelárii. Bol čas obeda, tým, že som bola dohodnutá s kamarátkou na obed, tak som išla predtým na toaletu, z toalety som sa vracala, išla som s kľúčami do dverí, kľúče mi padli a už to bolo. To znamená, že vy ste zrazu stratili vládu a nevedeli ste tie kľúče udržať? Bolo to postupné, asi áno, ale bolo to postupné. Ja som prišla do práce, ale už som ani hovoriť nevedela, to znamená, že som v tichosti odišla. Zobrala kabelku a s cieľom ísť lahnúť do postele, lebo som bola strašne unavená, už som nešla aj na ten obed, tak som išla k autu. Čiže cítili ste takú únavu, strašne že... veľkú, áno. Okay, a vy ste vnímali vtedy, že je s vami niečo v neporiadku, alebo ste to pripisovali možno nejakým nevoľnostiam? Únave a tehotenstvo. Uh-huh, uh-huh. To znamená, že nemali ste pocit, že stalo sa vám niečo zásadné, čo vás môže de facto a de jure zabiť v tom momente. Nie. A toto je jedna z takých častých vecí, ktoré sa žiaľ pacientom s cievnou mozgovou príhodou stávajú, že zostanú niekoľko hodín bez pomoci, pretože naozaj dajú si nejaký liek proti bolesti, ľahnú si do postele a v podstate naozaj po pár hodinách môže byť neskoro a tie následky už sú oveľa väčšie, než by mohli byť. My sme tu mali pani primárku Bulikovú zo záchranky, ktorá nám rozprávala o prípade, kedy si manžel myslel, že žena sa s ním prestala rozprávať, že sa na neho hnevá. Asi 7 hodín ona ležala, on teda čakal, kým sa prestane byť urazená a tá žena bola po cievnej mozgovej príhode a potom to už bolo naozaj náročné. Takže vy ste ako keby odišli bez pomoci domov. Dá sa to tak povedať? Došli ste domov vôbec? Nedošla už. Nedošla. Nedošla, išla som aj cez prechod priechodcov, kedy som už pravú nohu ťahala ledva za sebou a prišla som k autu. A začala som hľadať kľúče v taške, ale tým, že som bola už aj zmetená dosť, tak našla som telefón, zavolala manželovi a neviem ani odkiaľ vedel, že si z neho nerobím srandu, pretože už som naozaj len hmkala, alebo neviem, do telefónu. Čiže on pochopil, že sa deje niečo vážne. Áno, presne tak. Čiže povedal, že ostan na mieste a prídem pre teba. Ale to ste mu aspoň zvládli povedať, že kde ste? Ani to? On musel vedieť, že kde ja parkovávam, keď idem do práce. Jasné. A prišiel pre mňa. Takže toto bolo v podstate ako keby šťastie, že ste boli na známom mieste pre neho a že vedel, kde vás má hľadať. Tak. A ako to potom pokračovalo? Vzal ma na pohotovosť, volal medzi časom svojej maminke, ktorá je primárka tiež na rehabilitácii. Ona utekala tam na vlastne pohotovosť na kamáre. Na pohotovosti, ak si dobre pamätám, tí lekári boli veľmi mladí. Identifikovali to ako stav po cukrovke, alebo tehotenskej cukrovke.
Lenže moja svokra je... V 10. týždni. V 10. týždni, áno. Okay. Lenže moja svokra je naozaj skúsený lekár a vyhodnotila to veľmi správne, že to je cievna príhoda a žiadala, aby poslali neurologa. Zobrali ma na CT-čko, na MR-ko, skôr na MR-ko. A už to išlo. Vy ste vtedy mohli ešte rozprávať? Lebo keď ste teda už do telefónu manželovi hmúkali, čiže tam už ste neboli schopná komunikovať. To znamená, že toto bol jeden z tých následkov okamžitých, že vy ste vlastne stratili reč. Nezostalo vám to dodnes, rozprávate vynikajúco, to je práve to asi, o čom sa budeme rozprávať, že naozaj sa človek vie takto zotaviť, ale vy podľa toho, čo som teda ja sa dozvedela pred podcastom, vy ste prišli o reč úplne vtedy v tom okamihu. Ja sa opýtam na takú otázku, ktorá je asi náročná aj po rokoch, že keď ste tam teda boli, vedeli ste, že ste v ohrození života, alebo ste to pravdepodobne vnímali. Nevedela. Že nevedeli ste to. Ale minimálne to, že sa s vami niečo deje, človek asi ste mysleli aj na to dieťa. Toto by som... Ja som o sebe... ja som sa vnímala v tom momente, ani to neviem povedať, ale... Ja som sa len vnímala, ale nevnímala som ani stav, nevnímala som ani to, kde som, respektíve vnímala, ale zároveň nevnímala. Bol to veľmi zvláštny pocit. Čo sa asi ťažko opisuje človeku, ktorý to neprežil. Oni, tí lekári, vedeli, akým spôsobom vás budú liečiť vzhľadom na to, že ste tehotná? Tak môj gynekológ povedal, že ak som raz otehotnila, tak otehotnem aj druhýkrát. Čiže ja som myslela vtedy v tom okamihu. Pre nich to najľahšia možná rehabilitácia, ale liečba bola podobne intravenózne na rozpúšťanie tej zrazeniny. Prišli za mnou už s predvyplneným papierom a postavili ma pre toto vec, že teda babetko mi zoberú. Čo som ja prerušila absolútne s materinským pudom, ani neviem, odkiaľ sa zobral, ale nedovolila som to. Čiže museli ísť tou ťažšou cestou, alebo teda ja som asi musela ísť tou ťažšou cestou rehabilitácie. To znamená, v podstate vám tú antikoagulačnú liečbu teda proti nepodali a vy ste teda pokračovali v tehotenstve a zároveň ste sa snažili sa zotaviť. Pani Hodosi, ja sa vás opýtam, ako veľmi naozaj záleží na tých prvých hodinách? Česi majú takú iniciatívu, ktorá sa volá, že čas je mozek. To znamená, že kde sa hovorí o tom, o dôležitosti toho času v tom prvom období po tej cievnej mozgovej príhode. Takže čo v podstate, ako môže človeku naozaj pomôcť, že ho vtedy niekto zoberie do nemocnice, že tú pomoc má? No v podstate sa robí taká osveta, aby ľudia vedeli, že hoci kedy, keď niekomu ochabne jedna strana ruka, noha alebo vykriví sa ústny kútik, tak sa môže jednať o cievnu mozgovú príhodu a treba buď volať záchranku alebo hneď brať toho človeka do nemocnice, lebo do niekoľkých hodín sa môže podať trombolíza, keď sa jedná o zrazeninu. Áno, môže byť aj opačný stav, že dojde k zakrvácaniu mozgu, ale to sa hneď vylúči na CT vyšetrení, teda hneď sa zistí. A niekedy sa človek dostane trochu neskôr do nemocnice práve preto, lebo si myslí, že to prejde, že som iba unavený, alebo niekedy nám pacienti rozprávajú aj také príbehy, že večer potreboval ísť na záchod okolo polnoci alebo okolo jednej druhej a už trochu ťahá za sebou nohu, ale myslel si, že to do rána prejde a ráno už úplne celá strana nehybná. Čiže naozaj je to takýmto signálom treba venovať pozornosť aj u svojich príbuzných a asi aj u seba, že naozaj si nemôže sa ten človek, alebo nemal by sa ten človek nejako teda uspokojiť s tým, že veď počkám a uvidím, lebo tu už potom naozaj ako je to také, že už tie následky sú potom asi vážnejšie. Áno, potom sa tá trombolíza nemôže podať. Je to ten... Začiatočný stav je teda ťažší. Koľko, pani doktorka, približne postihne ľudí cievna mozgová príhoda a ročne, dajme tomu, a sú rozdiely medzi staršími a mladšími ľuďmi v tých príčinách, ako sme hovorili?
Ja som doniesla takú štatistiku, že v roku 2021 bolo na Slovensku trochu viac ako 11 000 prípadov cievnej mozgovej príhody. Z toho asi 10% je krvácanie do mozgu, 90% je tá ischémia, že zrazenina sa vytvorí. A väčšinou to postihuje ľudí od 45 do 80 rokov, ale samozrejme aj pod, aj nad tým vekovým rozhraním. A čo sa týka mladých ľudí, tam väčšinou je buď nejaká genetická mutácia, čo sa týka krvotvorby, alebo nejaké metabolické poruchy, nejaké zvláštne syndrómy, ktoré s tým môžu byť spojené. A vo vyššom veku už ateroskleróza, čiže keď sa ukladá cholesterol a je tam taký zápal v tých cievách a tým pádom sa znižuje priemer tých ciev. Áno. Že sa tam teda tá zrazenina, naozaj, že sa tá cieva upchá. A často, pardon, ešte by som dodala, že často tí ľudia sú polymorbidní, čiže majú vysoký tlak, cukrovku, sú aj obézni veľmi často. Čiže je tam viacero tých príčin, ktoré k tomu prispievajú. My sme tu inak mali aj pána primára Krivošíka z Kramarov a toho sme sa pýtali na to, že či človeka naozaj môže poraziť od jedu. Či naozaj, že človek, keď sa dostane do nejakého rozrušenia, tak môže to prispieť k tomu. A on nám povedal dokonca, že nielenže áno, ale ešte povedal aj jednu cievku špeciálnu, ktorá vtedy môže v mozgu prasknúť. Áno. Takže naozaj aj toto rozrušenie citové a taký ten veľký stres okamžitý, že skutočne môže k tomu prispieť, že nie je to len nejaká povedačka, ale naozaj, že také prípady sa stávajú. Ale pani Alžbeta, vy v podstate tým, že vám teda tú liečbu vzhľadom na to tehotenstvo nemohli podať a že ste povedali, že ste išli tou cestou rehabilitácie, aké boli vlastne vtedy tie následky u vás? Čo sa s vami dialo? Prvotné boli, bola som na iske. Bol som ležiaci pacient, chodili za mnou z rehabilitačného oddelenia, rehabilitovali ma, ale pokiaľ ja dobre viem, po cievnej mozgovej príhode by sa nemalo hneď s rehabilitáciou nejakou takou závažnejšou, alebo nemalo by sa extrémne cvičiť. Takže to boli len naťahovačky, nohy, dvíhanie nohy, dvíhanie rúk a tak ďalej. Potom som sa rozchodila a ostala mi vlastne len tá reč. Dodnes mám, že nemôžem nosiť opätky, ale čo si myslím, že nie je v dnešnej dobe až taká prekážka. Lebo ako náhle si dám opätky, tak keď sa mi unaví tá noha, tak ťahám väčšinou tú nohu za sebou. Čiže je tam jedna tá strana trošku oslabená, ale to naozaj myslím, že dnes nie je žiadny problém. Kúpa žien sa veľmi rozumne opätkom vyhýba, ono to ani z ortopedického hľadiska nie je najlepší nápad. A to hovoríme teda o tej reči. Vy ste mali, tomu sa odborne hovorí afázia. Vy ste mali tú afáziu globálnu. Takmer úplnú. Ja som naozaj Mali ste aj nejaké iné problémy okrem toho? Mali ste problémy, dajme tomu, čítať, písať? No, ono sa to niekedy spája. Do nej spadá, tam nejakých 9 typov afázií. Čítanie, písanie, počítanie, pozranie televízie, rozprávanie samozrejme, čo mne odišlo absolútne všetko. To si človek naozaj ani nevie predstaviť. Vy ste zostali vlastne komunikačne úplne odtrhnutá od sveta. Úplne. Dá sa povedať. Úplne. Akým spôsobom ste možno vtedy komunikovali? Ako ste sa snažili s manželom rozprávať s okolím posunkami? Nie, môj mozog bol naozaj mladý a dostával podnety a už vtedy sa vytvárali nejaké iné synapsie v tom mieste vlastne, kde to ložisko. Ja som mala takú kombinovanú cievnú mozgovú príhodu, že mala som najprv uchatie tie cievy a potom zakrvácanie. Čiže tým, že mozog bol mladý, tak sa automaticky vytvárali inými spojenia. Cestami synapsie, áno, spojenia. Takže začala som hovoriť možno do 3 týždňov, ale také veľmi jednoduché vety. Pamätám, že volala som manželovi prvýkrát a som sa mi rozplakal, lebo som mu niečo povedala už. No. Tak. Čiže mal radosť z toho, že rozprávate. To je krásne, keď sa manžel teší, že jeho manželka rozpráva. A vníma toto človek vtedy? Vníma tú svoju obmedzenú schopnosť? Ešte nie.
Nie, ešte stále nie je to, ešte stále mm-hmm. je to také, že človek si to neuvedomuje, mm-hmm. že vlastne nerozpráva tak, ako rozprával predtým. Mm-hmm. Mm-hmm. To znamená, že vy ste mali pocit, že hovoríte. No, len... Ja som si to uvedomila možno 3 mesiace od toho, odkedy som dostala cieľnú mozgovú príhodu. Ja by som sa teraz zase opýtala v podstate, ako by mala vyzerať tá rehabilitácia naozaj tých pacientov po cievnej mozgovej príhode a kedy by mala začať? U vás to teda viac ako ten pohyb bola naozaj postihnutá tá reč a to porozumenie, vnímanie čítaného, písaného textu a tak ďalej, hovorenej reči. A u niektorých pacientov je to naozaj to vážne pohybové postihnutie. A ako vyzerá vlastne tá rehabilitácia toho pacienta a skutočne, že kedy sa s ňou začína? Dobrá otázka, lebo väčšinou sa hovorí, že čím skôr. Ale musíme zohľadniť to, že pacientov stav musí byť stabilný, čiže tlakovo, pulzovo, často sú aj nejaké komplikácie v zmysle zápalu plúc, tak vtedy samozrejme treba zvládnuť najprv ten zápal, akože pasívne pohyby sa dajú vykonávať aj vtedy, ale vtedy sa cvičiť ešte nemôže. Alebo keď nie je nejaký závažnejší edém mozgu, tiež by som trochu počkala. A sú aj také štúdie, ktoré hovoria to, čo ste spomínali vy, že naozaj možno treba pár dní počkať, lebo ten mozog potrebuje adaptovať na tú novú situáciu. Áno. A že boli také výskumy, kde sledovali MR-kom mozog, čo ja viem, po 12, 24 hodinách a tak ďalej, 36. A porovnávali tých, ktorí začali cvičiť hneď a s tými, ktorí s oneskorením, čo ja viem, o 2 dní. A videli, že tam sa zväčšilo to ischemické ložisko, čiže nedokrvené ložisko. Alebo tá časť, ktorá bola v ohrození nedokrvenia okolo. Takže možno naozaj pár dní počkať, kým sa ten stav úplne stabilizuje a vtedy začať. A samozrejme, čiže to tomu mozgu ako keby skôr uškodilo, vtedy v tom úplne random. Vyzerá, že áno. Jasné. Vyzerá, že áno. Štádiu. A ide to postupne podľa stavu pacienta. Keď je to úplne ležiaci pacient, tak sa začína polohovaním. To sa vykonáva v nejakých dvojhodinových intervaloch, dvoj-trojhodinových intervaloch. Cvičenie na lôžku. Potom, keď už zvládne, tak posadzovanie, nácvik, ako na to, aby to zvládol aj vôbec. Sám potom. Nie iba s pomocou. Balančný výcvik v sede, aby udržal stabilitu. Väčšinou ich ťaha dozadu a na porazenú stranu. Takže padali by naspäť. Sú na to aj super pomocky. Napríklad my to voláme účko, že ako keby taká pomocka v tvare U a pacient si tam vyloží pekne predlaktia a zo zadu aj z bokov je stabilizovaný a pekne vie usediť na okraj postele 10-15 minút. Pomaly zvyšujeme ten čas, koľko zvládne. Potom, keď už je sed stabilný aj bez opory, tak sa pacient postavuje. Tiež taký stabilizačný výcvik sa vykonáva v stoji a keď to zvládne, tak môžeme vykročiť. A samozrejme, popri tom stále cvičenie na lôžku, posilňovanie je jednak z zdravej strany, aby to zostalo funkčné a silné. Lebo keď je človek ležiaci, tak veľmi skoro tie stehnové svaly napríklad začínajú ochabovať, hypotrofovať. Áno. Takže aj zdravú stranu treba posilovať a stimulovať tú porazenú alebo tú zoslabnutú. Keď v podstate ja sa vrátim znovu ku vám, keď vy ste hovorili o tom, že ste mali tieto problémy a že ste sa teda do 3 týždňov naučili ako keby znovu hovoriť, že začali ste zase rozprávať. Záleží to naozaj aj od toho, že aký je ten pacient, v akom je veku a v akej je kondícii predtým, než dostane tú cievnú mozgovú príhodu? Určite to s tým súvisí, áno. Ale sú aj opačné príklady. Mali sme 80-90 ročných, ktorí naozaj veľmi šikovne a relatívne rýchlo sa zotavili. Možno mali menej iných chorôb a žili všeobecne takým zdravším spôsobom. Vždy boli v pohybe, starali sa o dvor, o záhradku, takže boli takí aktívnejší. Že boli v takej dobrej kondícii. Ono to asi aj záleží od toho, že aký rozsah má tá cievna mozgová príhoda a kedy príde tá pomoc.
Určite. Zrejme to aj s tým súvisí. Pani Alžbeta, ako u vás potom pokračovalo to tehotenstvo a celé to vaše zotavovanie, lebo vy ste sa do toho pustili veľmi zodpovedne naozaj, do tej rehabilitácie. Ako vyzerala tá rehabilitácia u vás? Rehabilitácia fyzická? Nijako. Uh-huh. A rehabilitácia rečová, mala som logopédiu až 8-krát týždenne, sa mi zdá. 8-krát týždenne. Uh-huh. Každý deň a jeden deň som išla na krámare na logopédiu. Uh-huh. Inak chodila ku mne domov logopedička, ktorá mi dávala rôzne úlohy na pamäť, naozaj rôzne. A myslím si, že to ma zachránilo a dostalo naspäť aspoň do takéhoto stavu, v akom som dnes. Jasné, to znamená, že u vás práve to, tie centra, ktoré vám to postihlo, áno, boli stimulované intenzívne, že naozaj, že vy ste 8-krát týždenne je naozaj dosť a tá fyzička bola teda taká, že dali ste sa, dá sa povedať, dokopy aj nejakým vlastným fungovaním, pohybom a tak ďalej, čiže toto nebol až taký problém. Asi muselo byť možno náročné to, že vy ste teda boli advokátsky koncipient, to znamená, že vy ste právnička a pracovali ste vtedy takto, to znamená, vy ste pracovali s písaným textom, s hovoreným slovom a bola tá reč pre vás dôležitá. Asi... Som dopracovala. Ste dopracovali vtedy v tom momente. V tom, asi ste sa sústredili naozaj na to, aby to tehotenstvo teda pokračovalo zdárne a aby ste sa vyzotavovali. To už nebolo možné sa vrátiť k tej práci, lebo... Neviem si predstaviť, že by som s týmto môjim výkonom hovorovej reči niekoho obhajovala. Takisto je ten mozog unavenejší po celej mozgovej príhode a právnici naozaj trávia denne od rána do večera v práci. Ja si to neviem predstaviť, že by som toľko trávila. Som si musela nájsť niečo iného, čo by som robila, alebo nejakú pridanú hodnotu by som štátu odvádzala. Je pre človeka vtedy dôležité aj to, aké má okolie? Ako sa, dajme tomu, o ňoho starajú možno tí ľudia, ktorých má okolo seba? Možno aj priatelia. I toto je asi taká, vy ste povedali, že ste to na začiatku úplne nevnímali, že sa vám teda zmenili aj tie rečové schopnosti. Ale keď možno prichádza to uvedomenie si, že ten môj život vyzerá inak, než bol predtým, dokážem toho menej, musím sa inak učiť, musím sa tomu prispôsobiť, že čo človeku vtedy pomáha? Rodina a priatelia. Uh-huh. Ale v prvom rade je rodina, lebo ja som sa napríklad tak uzavrela, od všetkých som sa odizolovala, že ja som komunikovala len s maminkou, s otcinkom a s manželom. Čiže aj vy ste sa s tým museli nejakým spôsobom zrovnať. A dopadlo to tehotenstvo nakoniec teda dobre. Cerka sa volá ako? Tá staršia? Po mne, volá sa Alžbetka. Alžbetka, tak ju pozdravujeme. Koľko má dnes rokov? 12. 12. A kedy vám vlastne napadlo, že by ste možno... chceli pomôcť iným. Kedy ste sa dostali do toho štádia, že nechcem sa ako keby už uzatvárať, ale naopak chcem sa tomu svetu otvoriť a chcem pomôcť ľuďom možno, ktorí stoja tam, kde som, alebo začínajú tam, kde som kedysi bola ja? Ja som bola dlhodobo uzavretá. To ale vedia iba najbližší kamaráti. Ale toto uvedomenie u mňa prišlo vtedy, keď môj manžel sa snažil nachádzať na internete hociaké informácie, čo sa mi stalo, ako mám pokračovať ďalej, čo robiť, nič nenachádzal. To, keď som bola v nemocnici a potom mi to následne rozprával, ako doma nespával, snažil sa teda nájsť nejaké informácie, som si povedala, že keďže teda nebudem môcť byť právnik, tak bude môcť nejakým spôsobom pomôcť ľuďom. Keďže ja som nevedela, čo sa mi stalo, tak nemyslím, že by ostatní boli tak uvedomelí, že by automaticky vedeli, čo sa im udialo. Tak som sa rozhodla založiť občianske združenie, kde som vytvorila stránku so všetkými informáciami, naozaj prehľadnú, kde sú sekcie, ako pomôcť, cviky po príhode a tak ďalej, strava po príhode, rizikové faktory.
Ešte ste to nazvali aj tak ľudovo, že porážka, že to nemusia áno, ľudia hľadať. Áno, ako, ja to tak zvyknem. Ako cievnú mozgovú príhodu, ale tak to naozaj, tak ako to ľudia medzi sebou volajú. Vy ste, ešte aby sme možno uzavreli tú diagnózu, ktorá teda u vás k tomu viedla, bola to takisto nejaká v podstate genetická mutácia, nejaká porucha krvotvorby, ktorá vlastne spôsobila, že v tom tehotenstve spolu s tými hormónmi sa jednoducho tá krv zhustila a teda vznikla táto zrazenina. Ono sa to teda popisuje ako stav, kedy zvýšenie naozaj to vzniká, to tehotenstvo a to obdobie okolo. My sme tu mali aj inú mladú ženu, Zuzku Mittelmann, to je aj moja kamarátka, tak ju pozdravujeme, ktorej sa to vlastne stalo tesne po pôrode. Ale vy ste hovorili teda, že tých informácií mal váš manžel málo, že mal pocit, že v tom čase naozaj, že tých informácií nie je dosť, nebolo nič a on nevedel, ako vám pomôcť. Pani doktorka, vy keď ku vám prichádzajú pacienti, ako ich príbuzní možno opisujú to, že či majú dosť informácií, či vedia, kam sa obrátiť, či vôbec vedia, že existujú špecializované rehabilitačné zariadenia, kde prepláca zdravotná poisťovňa vlastne tieto rehabilitačné pobyty. Ako to je? Ako sú informovaní? No je to rôzne. Niektorí sú veľmi dobre informovaní, či už z internetu, alebo ich poučil neurológ pred prepustením, že na čo všetko majú nárok, ale to je skôr zriedkavejšie. Väčšinou čerpajú z vlastných síl a nejakých svojich zdrojov. Áno, zo svojich zdrojov. Takže potom naozaj má zmysel aj vaša stránka na internete. Určite, alebo hneď sa pýtajú známych, kom vedia, že komu sa to už stalo, tak sa vypýtujú, že na čo všetko má ten pacient nárok, kam by mohol ísť, či do kúpeľov, či radšej na rehabilitačné oddelenie, alebo niekedy aj reklamy pomáhajú v tomto zmysle, lebo prídu aj s tým pacienti, že čítal som o vás a preto sme sa rozhodli prísť a ani ten lekár, kto vypisoval návrh ku nám, ešte nikdy o nás nepočul. To bolo síce možno pred 2 rokmi, čiže teraz je už lepšia informovanosť, ale stávalo sa to, že ten lekár ani nevedel, kam toho pacienta posiela a keď zistil, že aha, malo to nejaký efekt, tak začal posielať ďalších. A že teda naozaj, že v zdravotné poisťovne tú rehabilitáciu preplácajú. Ano. Pani doktorka, existuje nejaký bod, od ktorého vy môžete povedať alebo musíte povedať, že je mi ľúto, ale pre vás už nemôžeme spraviť nič? Že ten mozog je, dajme tomu, už v takom stave, a je to už tak dlho od tej cievnej mozgovej príhody, že my vám už nevieme pomôcť. Časový faktor by ani nebol taký rozhodujúci, lebo aj po 5, 6 a 10 rokoch, keď je ten organizmus v relatívne dobrej kondícii a nie sú tam svalové skrátenia, nezvratné svalové skrátenia, tak sa s tým dá pracovať. Skôr ide o to, že často sú takí pacienti, že dekompenzovaní, čo ja viem, tlak nemajú vyrovnaný, majú nejaké také obmedzenia, s ktorým ich nemôžeme prijať. Vtedy odporúčame rehabilitáciu cez ADOS, cez agentúru domácej ošetrovateľskej starostlivosti. Že chodia teda k ním domov, áno, títo ľudia? Súkromne, alebo takto, že z internetu nech si čerpajú informácie a cvičia tam doma s tým pacientom, lebo naozaj nemôžeme každého prijať. Ale hovorím, že boli na to štúdie, že aj po 10 rokoch, keď sa začal intenzívny tréning intervalový s tým pacientom, a aj pri spasticite, keď sa podával botulotoxín, tak boli tam merateľné výsledky. Že sa zväčšil rozsah pohybu v danom kľude. Takisto, že dá sa podať ten botulotoxín naozaj na tú spastickú končatinu, že vie to uvoľniť naozaj do roka. Majú veľmi dobré výsledky. Ano. Zase z Galanty sme mali pána doktora, ktorý aj o tom rozprával. Aj s ním spolupracujeme. Ale treba podotknúť, že nie každý je vhodný na tú botoxovú liečbu. Ten pacient musí byť naozaj motivovaný, musí dobre spolupracovať. Samozrejme, rodina ho musí podporovať, lebo bez toho to nejde. Tam on by mal cvičiť viackrát denne, aj 4-5 krát.
stačí 10 minút. To ani pre úplne zdravého človeka, ale nie je jednoduché naozaj tá disciplína a to vedomie, možno to chcenie. Sú oni motivovaní, alebo neviem, v pôsobí u vás aj nejaký psychológ, akože riešite s tými ľuďmi aj tieto veci, lebo to je naozaj akože zmena celého života, musí to byť náročné. Áno, no v našom týme je aj psychologička, aj logopedka samozrejme, kvôli rečovým poruchám, ale psychologička sama o sebe ich nevie namotivovať. Vie sa s nimi porozprávať, niektorí potrebujú vyventilovať, vysťažovať sa, ale robí s nimi aj kognitívny tréning, ak treba, čiže na zlepšenie pamäte, porozumenia, logického myslenia. A preto som pred chvíľou hovorila, že aj po 5-6 rokoch sa dá pracovať, lebo niekedy až vtedy sa dostane pacient do toho stavu, že si to celé uvedomuje a chce. Čiže asi aj toto je naozaj dôležité, že aby ten človek sa chcel zotaviť, aby v úvodzovkách mal prečo a mal tú vôľu a mal tú túžbu po živote. A vy ste povedali, keď ste sem prišli, že ste dnes ráno boli cvičiť, čiže vy sa venujete fyzickému tréningu, asi vlastnému, a vy ste vytvorili aj takú akciu, ktorá sa volá tak pekne, že beh neporazených. Ako toto celé vzniklo? Beh neporazených bude mať tento rok 7 rokov. Ten beh koná sa v Bratislave, beha sa od Riveru pod most Lafrancony a naspäť 5 kilometrov. Je tam taká pekná kategória, kde prídu pacienti po cievnej mozgovej príhode, kde sa stretnú, sú tam rôzne, majú rôzne následky na vozíku, opalici, niektorí chodia, ale majú zase iné, inú, nie deformáciu, ale iné problémy s pamäťou napríklad a tak ďalej. Čiže je tam naozaj rôznorodé také spektrum ľudí. A tá kategória si odchodí 100 metrov a vráti sa. Je to veľmi emotívne, že všetci tam tlieskajú okolo. Následne behajú zdraví ľudia. Zdraví. Aj pacienti sú zdraví. Bez následkov. Ľudia teda bez akékoľvek ťažkosti. Áno, a potom deti. Deti. A takisto aj možno lekári alebo zdravotníci chodia na vaše behy? Myslím si, že áno, bol minulý rok od vás, že? Takže je to aj vlastne ako keby také pekné spojenie naozaj tých zdravotníkov a tých pacientov. Vy keď ste hovorila, že keď ste hovorili, že sú tam ľudia s rôznymi následkami, keď sa začali sa títo ľudia, alebo keď sa začali obracať aj na vás, možno rozmýšľali ste nad tým, že ako sú na tom tí ostatní, že vedeli ste si nejakým spôsobom navzájom pomôcť, vedeli ste aj vy niekomu povedať, že ja som tiež na začiatku nerozprávala úplne dobre a tá reč sa potom postupne zlepšovala a máte šancu na to, aby vám bolo možno naozaj časom aj lepšie rozumieť, aby ste lepšie hovorili. Deje sa to? Tento projekt som urobila hlavne kvôli tomu, aby sme sa stretávali s pacientami, a aby sme sa porovnávali, aby sme sa motivovali, ale hlavne, aby sme sa stretli. Čiže pre mňa je tento projekt srdcový. A naozaj to robím od srdca. Neviem, čo ešte, ako bola otázka. A v podstate naozaj to, že akým spôsobom si vlastne vy navzájom pomáhate. Čiže tým, že sa stretávate, vyrobíte tieto akcie, v ktoré je to fantastické spojito s behom. A mne sa to páčilo, preto som to dala aj do titulku, že ako ma neporazilo, lebo naozaj tej cievnej mozgovej príhode sa nepodarilo vás poraziť. Vy žijete svoj život, venujete sa teda svojmu občianskemu združeniu. Máte aj ďalšiu dcéru? Áno. Áno, vy máte dve dcerky. A tá sa volá zase po vašom manželovi, podľa toho, čo ste povedali. Takže pozdravujeme Alžbetku aj Valériu, obidve vaše dievčatá. A keby ste možno mali povedať, tu by som vás poprosila možno dámy obe, keby ste možno mali vy povedať rodine pacienta, alebo naozaj človeku, ktorý je krátko po takomto stave, ktorý nás možno bude pozerať, počúvať. Čo by ste možno takému pacientovi a jeho rodine povedali? No, je to beh na dlhé trate.
ale... Behne porazený. Nesmú to zdať, že treba byť vytrvalý, ísť po informáciách. Samozrejme, im hovoríme, že sú aj rôzne kompenzácie cez Úrad práce, sociálnych vecí, rodiny. Nech všetko využijú, čo sa dá, aj informácie, aj tie pomôcky, ktoré sa dajú aj cez zdravotnú poisťovňu predpisovať, prerobiť byt, prispôsobiť aktuálnemu stavu a samozrejme čakáme, že sa to bude zlepšovať. Je skvelé, že teda aj zdravotné poisťovne naozaj tú rehabilitáciu po tej cievnej mozgovej príhode preplácajú, lebo je to, je to naozaj pre toho človeka, ja by som povedala, že naozaj, že esenciálne, základné, aby mohol, mohol ísť ďalej a aby mohol v tom živote pokračovať. Koniec koncov, mnohí tí ľudia sa naozaj, keď sú dobre a kvalitne zrehabilitovaní, dokážu späť zapojiť do pracovného procesu, dokážu sa fungovať, venovať sa svojej rodine, svojim koničkom. Lebo minimálne, áno, minimálne ide z domov s tým, že vie, čo má robiť. A môže sa vrátiť o rok a zase precvičiť a zistíme možno, že možno sme tam, kde sme boli, ale ideme ďalej, ale niekto medzi tým za ten rok dosiahol nejaké zlepšenie. Akurát dneska som prijala jedného pacienta, z ktorého mám radosť, lebo som porovnávala jeho nález spred roka a je tam zlepšený rozsah pohybov v jednotlivých segmentoch, komunikuje plynulejšie, tiež má afáziu, takže je to také milé potom a dáva to zmysel pre našu prácu. A vy s týmto, čo som sa opýtala, máte podľa mňa aj prax. Lebo keď sa vás tí ľudia, keď sa vás tí ľudia pýtajú a hovoria, že nám sa zrútil celý život, že čo my teraz budeme robiť, tak čo im teda hovoríte? To isté. To isté, nevzdávať sa, rodina sa musí zomknúť. To isté. V zásade, lepšie by som to nepovedala. Čiže naozaj, že asi je treba tá trpezlivosť, že skutočne, že áno. A nenechať sa teda odradiť. Určite áno, pretože ten pacient potrebuje cítiť zázemie, cítiť rodinu, cítiť podporu a vtedy možno nejaké znamenie nádeje alebo nejaké motivácie ho bude posúvať ďalej. Čiže možno niekedy stačí málo na to, aby to ten človek nevzdal, aby pokračoval, aby možno videl, že okolie záleží na tom, aby vôľ fungoval, aby žil a aby teda naozaj to nejako všetci spolu zvládli. Ja vám, kedy sa koná ten beh najbližšie, ešte nám povedzte. Bude to o týždeň? O týždeň. 26.10. A ešte to som zabudla povedať, že to organizujem pri príležitosti Svetového dňa cievnej mozgovej príhody. To som aj chcela povedať, že teda bude Svetový deň cievnej mozgovej príhody. A naozaj ešte by sme mohli možno touto cestou skutočne aj vyzvať ľudí, aby si možno všímali ľudí okolo seba, aby neboli ľahostajní k tomu, že niekto zrazu vyzerá inak, že mu skutočne ovisol kútik alebo nedokáže komunikovať, nedokáže odpovedať, že je zrazu veľmi unavený a tak ďalej, že aby sme možno jeden na druhého trošku viac dávali pozor a aby sme si navzájom pomáhali. Ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešný deň. Toto bola pani Alžbeta Husarovič z Občianskeho združenia Porážka a pani Mariana Hodosi z špecializovanej rehabilitačnej nemocnice Vitalita v Lehniciach. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.